normálne všetko baví. Príde čarodejník, čiže ja a predvedem vám menšie kúslo. Sancho Miko, naše preziská a zároveň pseudonymy. Nebude to komédia ani krimi, ale naše rimy storými, stále jazyk holými, myšlenkami chorými, dobrá hudba stále tvorými. To je naše vlastné znamenie, zvláštne repu máme nie. Vonku s kamarátmi na lavičke kalenie, v hrdle pálenie, tak už kajmo radšej nalejme. Mal som zvláštne znamenie, odtedy začalo repovanie a hulenie. Milí diváci, tu nám mám profesionálne karty, s ktorými sa hrá poker v čokoľvek iné. Takže ich používam na účely extrémneho pôvodu, ktoré pochádzajú z orientálneho sveta, z Orientu. Čiže karty vidíme, že sú plne funkčné. Kto prezradí mi na YouTube, ako som to kúzlo spravil, pošlem mu osobne takéto karty tiež. Obyčajní mladí chlapci z Bardejova, zvláštne znamenie je naša ďalšia skladba nová. Zabije ťa význam nášho ukrutného slova. A teraz urobím čári mari fuk do bary. Tak netrapí ma tréma. Co to dveka? Aká je to možné? Ako som to mohol spraviť? Jednoducho povedané, už dlhé roky som profík. No práve teraz, keďže máme tu tie karty, ktoré sú absolútne funkčné, tak spravíme čári mari fuk do bary a už sú v prdeli. Moje kúzlo je... Nové veci dané, ťažíme zo zlatej bane, preto nikdy nejebeme na ne. Tak to bližšie nestoj tam na strane, za všetko čo spravíš treba platiť. Rozumiete tomu? Rozumiete, ako som to mohol spraviť? Pozrite teraz ešte raz. Aký to je krásny počuť. Som vás tak mohol počúvať? No jednoducho, vám prezradím moje kúzlo a David Copperfield ma teraz za to zabije. No pozrite, absolútne jednoducho a napadlo ma to pri také veci. Keď som cvičil, takto som odhalil tých všetkých kúzelníkov. Cvičil som túto sranu, hej. Hral som sa. Zrazu, kým som to cvičil, neviem to ukazovať do konca, lebo to ide, dlhé to je, tak sa mi stala taká vec, že mi to jednoducho omylom jeblo do lávora z vodu. Na toč kameru. Keď si to tak vezmete, tieto špeciálne karty prežijú aj vodu, rok 2012, všetko. Tak prečo by neprežili byť v mojich rukách mokré? No, a kúzlo máme na svete. Trošku stačí, aby obschli, takú minútku, dve. A budú v akurát takom stave, že sa najlepšie dá s nimi na pódiu čarovať. Jednoducho povedané, všetko je o. Stále sú profi. Nepoškvrnené. Katy naše geto, žijem iba preto. Je dobre, už to vypnú.